Ahojte, pozdravujem vás od vody. Je nedeľa popoludne, mám 2 hodinky na rybačku. Skúsim pochytať nejakých kaprikov. Počasie je, aké je, 10 stupňov. Vidíte, na hlave mám čapicu. Jar nie a nie prísť. Uvidím, ako ryby zareagujú na toto ochladenie, ktoré tu máme už niekoľko dní. Idem si rýchlo zarobiť krmivo a pustím sa do rybačky. Tak dnes to bude na sladko. Stavím na ananás. Pripravím si ananásový metod mix. Zalejem to fluobustrom rovnakej príchute. Pod háčik poputujú soft peletky, ananás a jahoda. A krmitko budem zatraktívňovať smoke gelom ananás a jahoda. Budem sa snažiť byť maximálne atraktívny. Na celú rybačku mám len 2 hodiny, tak to je dôvod, prečo som stavil na smoke gel a fluobuster. Tak, zoberiem si do formičky prvú vrstvu metod mixu, zatlačím ju silnejšie, druhú vrstvu asi do polovice, soft peletka, metod smoke gel, ktorý mi zatraktívni soft peletku a takto krásne im to tam šupnem. Na druhom prúte mám rebrové krmítko a jahodovú soft peletku. Tak, zatlačím metod mix medzi rebrá. Háčik zapichnem do metod mixu. Jemne zapichnem aj soft peletku a celé to zvýrazním jahodovým smoke gelom. Bude mi tam spoľahlivo držať, vydrží mi celý náhod, aj klesanie ku dnu. Je veľmi hustý, nádherne vonia, takto mi to zatraktívni. Práve teraz potrebujem niečo takéto výrazné a atraktívne, kedy sa rybám veľmi nechce. Dneska to bude naozaj o pár záberoch. Tak prvá rybka je tento slušný pleskáčik. Zachutila mu jahodová soft peletka. Aby som zrýchlil zábery, nebudem soft peletku schovávať do krmitka, ale nechám ju len takto zapichnutú. Najskôr by som si to musel otvoriť. Tak, teraz je to v poriadku. Smoke gel mi bude spoľahlivo držať, pretože je hustý, gelový a lepivý. Tak, ďalšia rybka. Tentokrát kaprík. A opäť jahodová soft peletka. Krásna, slušná rybka. Vyťahnem ho von a ukážem vám ho. Krásna, zdravá ryba. Pozrite na to. To je nádhera. Už len kvôli nemu sa sem dnes oplatilo ísť. A je za tak krátky čas sa dá chytiť. Takáto nádherná ryba. Veľmi sa teším. Dokonalá
Nádherná ryba bez jedinej chybičky. Tak. Jeho plná podložka. Rýchle ho pustím a skúsim, či ešte sa mi náhodou jeden nepodarí. Wow! Super. Tak. Plávaj domov, kamarát. Tak, ďalší kapor sa nepodaril. Končím. 2 hodinky rybačky mám za sebou. Podaril sa jeden nádherný lisec, jeden starý pleskáč. Teším sa z toho. Na to, aké je počasie, začína pršať, no paráda. To bolo celkom fajn. Teším sa niekedy na budúce. Sledujte Method Feeder Fans na Facebooku a takisto na YouTube kanáli.